Ahojte priatelia, ja som Kiko a srdečne vás vítam na mojom YouTubeovom kanáli Cesta s esenciami. Po takmer 3/4 roku hlasím malý comeback a dneska tu mám pre vás takéto parádne produkty od spoločnosti Bevit. Sú to telové maste. Tak. A jedna je chladivá, druhá je hrejivá, takže poďme si niečo v krátkosti povedať o týchto skvelých produktoch. Ja v dnešnom videu prezentujem sériu Strong, to znamená, že tieto maste sú silnejšieho charakteru, majú silnejší účinok. Ale spoločnosť Bevit taktiež ponúka maste zo série Light, čiže jemnejšie. Ten najhlavnejší a zásadný rozdiel je samozrejme v sile samotnej masti. Je rozdiel, či použijete krém Strong alebo Light. Light verziu som, priznám sa, neskúšal, čiže nemôžem ju nejako ohodnotiť, nakoľko je ten rozdiel veľký, ale môžem povedať, že táto séria Strong naozaj korešponduje s názvom Strong, pretože táto masť aj jedna, aj druhá sú naozaj veľmi silné. Tieto produkty sa zväčša aplikujú na pohybový aparát, čiže svaly, kĺby, chrbtica, končatiny, čokoľvek, kde cítime nejakú bolesť alebo natiahnutie svalov. Majú výborné regeneračné účinky, dobre uvoľňujú napríklad po fyzickej záťaži. Ja osobne využívam tieto maste hlavne na moje kríže, na môj chrbát, taktiež aj na krčnú chrbticu, pretože mávam celkovo s chrbticou problémy, takže mne táto masť dosť pomáha uvoľniť aj to napätie z tých svalov, aj celkovo zregenerovať, uľaviť od bolesti. Čiže v tomto smere je tá masť výborná podpora pri celkovej tej regenerácii toho tela, toho chrbta. Takže za mňa dávam prednosť chladivej, pretože je mi bližšia ten chladivý pocit než hrejivý, ale taktiež aj tá hrejivá je naozaj super. A pre vás, ktorí máte radšej ten hrejivý pocit, tak toto bude vaša jednička. Spoločnosť Bevit odporúča tieto produkty aplikovať aj na noc, keďže v noci sa samotné telo lepšie regeneruje a v spojení s tou masťou môže prísť, povedzme, dvojitý efekt tej regenerácie. A naozaj môžem potvrdiť, ja tú masť väčšinou dávam len v noci, respektíve pred spaním, a častokrát sa v noci zobudím, keď sa pretáčam z jednej strany na druhú a naozaj cítim, povedzme aj o 3 ráno, že tá masť stále proste pracuje, pulzuje, cítim ten chlad stále, hej, čiže naozaj má to niečo do seba aj dávať si to takto cez noc alebo keď idete spať. Ešte možno v krátkosti dodám, čo sa týka napríklad tejto mentolovej chladivej maste, vie vám to krásne uvoľniť celý nos a dýchacie cesty. Ako inak všetky produkty, tieto nie sú výnimkou, sú bez akýchkoľvek chemických zásahov a v tej najvyššej kvalite. Tak, dnes to boli teda Bevit maste chladivá, hrejivá, Ice Touch Strong, Fire Touch Strong zo série Strong, čiže tie silnejšie varianty. A verím, že som povedal všetko, čo som vám povedať dnes chcel, takže pokiaľ sa vám video páčilo, veľmi budem rád, pokiaľ ho oceníte palcom hore. Všetky dôležité informácie ohľadne týchto produktov, ale aj iných od spoločnosti Bevit dole pod videom. A mne nedostáva už nič iné, len vám popriať krásny a príjemný deň. Ahojte.